excelencie, otcovia biskupy, milí spolubratia v kňazskej službe, ctihodné rovné sestry, drahí príbuzní, vážená akademická obec, milí študenti, priatelia, známi nebového pána profesora Tadeuša Zasemku, milí poslucháči Rádia Lumen. Uplynulo necelých 5 mesiacov od chvíle, čo sme sa tu v Ružomberku zišli na oslave 70. požehnaného života bývalého rektora Katolíckej univerzity pána profesora Tadeuša Zasemku. A dnes z nás znova pán profesor Tadeuš pozval do Ružomberka, aby sme sa prišli s ním rozlúčiť na jeho poslednej životnej ceste, aby sme ho odprevadili na cintorín a uložili jeho telo do hrobu v slovenskej zemi, ako si to sám prijal. Nebohý pán profesor veľmi miloval Slovensko a tak veľa preň urobil. Mnohí o tom vieme. Dnes sme mu prišli povedať s Bohom i dovidenia. Ale prišli sme ho najmä odprosiť za všetky krivdy, ktoré sa mu od mnohých ľudí aj od cirkvi dostalo. Cirkev je božsko-ľudská ustanovizeň. To Božie v nej je sveté, to ľudské je v nej slabé a hriešne. Po štvrtom jeden môj kňaz napísal mail, že Pán mu vnúkol myšlienku, aby sa v tom meste, v ktorom pôsobí, modlil za všetky krivdy a nepravosti, ktoré naši predkovia v tomto meste spôsobili Židom. Za nadávky, za pohovárania, za deportáciu do koncentračných táborov, za arizovaný majetok. Chce sa spolu s inými modliť a postiť sa za odčinenie všetkých týchto krivd, aby Božie požehnanie mohlo spočinúť na jeho meste. Veľmi som sa potešil tejto myšlienke a zo srdca som mu požehnal jeho aktivite. V tejto súvislosti som presvedčený, že by sme mali konať pokánie, odprostovať Pána Boha za spôsobenú krivdu i bolesť, ktoré sa nebohému pánovi profesorovi Tadeušovi Zasemkovi tu v Ružomberku dostalo. Lebo ak chceme, aby všetci, chceme všetci, aby nám Pán žehnal i Katolíckej univerzite, musíme zintenzívniť naše modlitby, odprosiť Boha za krivdy a za hriechy a prosiť o milosť uzdravenia našich duší. Dnes som zámerne vybral evanjelium svätého apoštola evanjelistu Jána o dobrom pastierovi. Ježiš hovorí: ja som dobrý pastier. Dobrý pastier položí aj život za ovce. Áno, Ježiš dobrovoľne vystúpil na drevo kríža a na tretí deň vstal z mŕtvych. Svojou smrťou a zmrtvým vstaním zvíťazil aj nad našou smrťou. Toto je naša nádej aj na tomto pohrebe. Áno, Ježiš je víťaz a v ňom je naše víťazstvo, aj víťazstvo pána profesora. Pozrel som si video o profesorovi Zasemkovi, kde mu položili otázku: vyčítali ste Bohu, keď sa vám stalo niečo zlé? Odpovedal: nie. Nech sa to svet valí, nech sa ten svet valí, nech sa páli, nech sa to všetko deje a ja dôverujem, že Pán Boh je v tom všetkom, lebo On iste je. A na otázku, či má strach zo smrti, odpovedal: je to tajomstvo.
Vždy bude otázka, čo je za tým oknom, za tými dverami. Budeme vidieť, ako to bude. Ale máme toľko slov svätého Evanjelia, že si môžeme povedať, Pán Boh ma prijíma takého, aký som, aj s mojimi slabosťami. A ako chcel pán profesor, aby sme si ho pamätali, ako človeka, ktorý mal rád ľudí, miloval ich, čakal na nich. Takto si vás, vážený pán profesor, budeme pamätať. Ako človeka, ktorý tak zakúsil Božiu lásku, že z nej čerpal silu milovať ľudí. Ďakujeme vám, že ste podľa vzoru svojho majstra Ježiša Krista aj vy položili svoj život za nás, za Katolícku univerzitu, za tých, pre ktorých ste žili, ktorým ste boli vždy tým najlepším príkladom. A mnohí sme vás vnímali ako dobrého pastiera. Tak vás vnímali najmä vaši študenti, poslucháči, ktorých ste vyučovali. Mali vo vás vzor a príklad dobrého a charakterného človeka, rektora, profesora a skutočne dobrého pastiera, ktorý ich miloval. Popri všetkej vašej vzdelanosti, kontaktov vo svete, ocenenia, ktoré ste dostali, vždy ste zostali človekom, ktorý má srdce. Aj keď to vaše srdce bolo fyzicky slabé, bolo naplnené, či až preplnené láskou. Milý pán profesor Tadeusz, svojim študentom ste odovzdávali mnoho dôležitého poznania pre život, ale najmä svoj vlastný príklad, svoju lásku ku pravde. Učili ste ich vo svojom odbore, ako sa stávať dobrými a charakternými ľuďmi, novinármi, ako komunikovať pravdu v dnešnom svete a ako odhaľovať a eliminovať lož. Ale nie všetkým sa to našlo páčilo. A pre niektorých ste sa stali výčitkou svedomia. Existuje málo profesí, ktoré majú tak veľký vplyv na spoločnosť ako žurnalistika. Týmito slovami sa teraz vo štvrtok svätý otec František prihovoril delegácii radu novinárov v Taliansku, ktorých prijal na osobnej audiencii v Klementinskej sále vo Vatikáne. Časy sa menia. A mení sa tiež spôsob, akým pracuje novinár. Či už tlač alebo televízia strácajú význam v porovnaní s novými médiami digitálneho sveta, predovšetkým medzi mladými. Avšak novinári, ak sú profesionálni, ostávajú nosným stĺpom, základným elementom pre vitalitu slobodnej a pluralistickej spoločnosti. Toto sú slova svätého Otca. Pápež František ponúkol prítomným úvahu nad 3 piliermi žurnalistiky, ktorými sú milovať pravdu, byť profesionálny a po tretie rešpektovať ľudskú dôstojnosť. Milovať pravdu znamená nielen dosvedčiť, ale tiež žiť pravdu, svedčiť o nej prostredníctvom vlastnej práce. Žiť a pracovať teda v súlade so slovami, ktoré sa používajú v novinárskom článku alebo v televíznej správe. Otázka nestojí, či byť alebo nebyť veriaci. Otázka znie, byť alebo nebyť čestný sebe samému a ostatným. Svätý Otec v zápäti dodal, že si je vedomý toho, že v dnešnej žurnalistike nie je vždy jednoduché dospieť pravde, alebo sa nej aspoň priblížiť. V živote nie je všetko čierno-biele.
Na druhej strane pokračoval pápež, táto ťažká a zároveň potrebná práca novinára, mohli by sme povedať misia, je priblížiť sa čo najviac pravde faktov a nikdy nepovedať alebo nenapísať niečo, o čom vo svedomí vieme, že to nie je pravda. Po druhé, Svätý Otec hovorí o novinároch, že majú byť profesionálni. To znamená pochopiť a vnútorne si osvojiť hlboký zmysel vlastnej práce. Odtiaľ sa odvíja potreba nepodrobiť vlastnú profesiu logike stranických záujmov, či už ekonomických alebo politických. Úloha žurnalistiky, dovolím si povedať, jej povolanie je teda prostredníctvom pozornosti, starostlivosti voči hľadaniu pravdy, napomáha k rastu sociálneho rozmeru človeka, uprednostňovať budovanie pravého občianstva. Pápež František prítomných novinárov upozornil na to, že história nám ponúka mnoho dôkazov o tom, že diktatúry akéhokoľvek smeru alebo farby sa vždy snažili nielen ovládnuť komunikačné prostriedky, ale tiež uvaliť nové pravidlá pre novinárskú profesiu. A tretí pilier žurnalistiky podľa Svätého Otca je rešpektovať ľudskú dôstojnosť. Je to dôležité v každej profesii, ale osobitným spôsobom práve v žurnalistike, lebo aj za jednoduchým príbehom udalostí sa nachádzajú pocity, emócie a v konečnom dôsledku život ľudí. Často hovorí nám, počiarkol Svätý Otec, o klebetách ako o terorizme, ako sa dá zabiť človek jazykom. Ak toto platí pre jednotlivých ľudí v rodine alebo v práci, oveľa viac to platí pre novinárov, lebo ich hlas sa môže dostať ku všetkým a toto je veľmi mocná zbraň. Žurnalistika musí vždy rešpektovať ľudskú dôstojnosť. Všetky tieto zásady, ktoré načrtol Svätý Otec František, teraz vo štvrtom novinárom, sa dokonale snúbili v celom živote a v pôsobení profesora Tadeuša Zasemu. A pýtate sa prečo? Pretože miloval pravdu, pretože bol profesionálny, pretože rešpektoval ľudskú dôstojnosť. Pre históriu cirkvi, Katolíckej univerzity i mesta Ružomberok chcem svedčiť o veľkosti charakteru, vášho charakteru, vážený nebohý pán profesor Tadeuš. Chcem vám úprimne poďakovať za vašu obetavú prácu pre Slovensko, pre našu grécko-katolícku teologickú fakultu Prešovskej univerzity a najmä pre Katolícku univerzitu. Drahý náš nebohý pán profesor kňaz Tadeuš, prešli ste mnohými skúšeniami, ale to nie iba preto, aby ste mali veľa zásluh. Práve preto, aby ste mali veľa zásluh. Lebo cez kríž sa získavajú mnohé zásluhy, hoci sa tieto kríže a skúšenia podpísali pod váš zdravotný stav. A ľudský sa zdá, že aj urychlili vašu smrť. My Slováci už od dávna sa takto vieme odmeňovať svojim dobrodruhom, ale aby som bol teda pravdivý, celkom pravdivý a mnohým čestným ľuďom na Slovensku som nekrivdil, popravím sa a poviem to presnejšie, že
že sa nájdú aj dnes medzi Slovákmi Vikingovia, aj zradcovia, aj kariéristi, aj mamanári. Preto žiaľ namiesto poďakovania za vašu horlivú prácu na poli viery, vedy a kultúry robili niektorí všetko preto, aby ste napokon sám odišli. Áno, charakterní ľudia, zvlášť kňazi, sú a budú stále trňou v oku tých druhých, ktorí sa aj dnes uchyľujú k starodávnym praktikám zlého. Odmenujú sa zlo za dobro. Vyhodia z práce, pošpinia dobré meno, prejavia veľkú neúctu voči dobronincovi. Drahý nebohý otec rektor, pri oslave vašej 70-ky som vás prosil, aby ste odpustili všetkým, ktorí sa vám odvďačili krivdou za neprávosť, teda krivdou a nepravosťou za všetku vašu obetavú akademickú prácu na Slovensku. A dnes som si istý, že vy ako veľký Boží muž, dobrý pastier, dobrý kňaz, charakterný človek, ste všetkým zo srdca odpustili. Ďakujem vám za to. Prežívame svätý rok milosrdenstva, ktorý nás práve k tomu pozýva, aby sme všetci ľutovali svoje hriechy a odpustili viny našim blížnym. Lebo toto je podmienka, aby sme aj my, každý osobne, dostali od Boha jeho prehojné milosrdenstvo, prehojné odpustenie. Boh nás nekonečne miluje a stále je pripravený nám prejavovať odpustenie a milosrdenstvo. Tomu nás učí, tomu učí aj nás odpúšťať svojim vinníkom a prejavovať im milosrdenstvo. A v tom je veľkosť Božia, ale aj veľkosť človeka. Zabudnená rodina, drahí bratia a sestry, milí poslucháči Rádia Lumen. Boží syn Ježiš Kristus zomrel za nás všetkých na kríži a vykúpil nás bez nášho pričinenia. My si však ovocie jeho vykupiteľskej obety máme slobodne privlastniť tým, že budeme príjmať sviatosti vždy s dobrou prípravou. V byzantskej liturgii sa pred svätým príjmaním kňazi veriaci modlia: prijatie tvojich svätých tajomstiev, Pane, nech mi neslúži na súd alebo odsúdenie, ale na uzdravenie duše i tela. Toto je upozornenie, aby sme prijímali telo a krv Ježiša Krista vždy milosti Božej posvedzujúcej, nie v stave ťažkého hriechu. Pred časom som pozeral film o úteku dvoch slovenských väzňov z Osviečima, z koncentračného tábora. Väzeň, ktorý tento útek naplánoval, sa volal Rudolf Vrba a jeho spoločníkom bol Alfred Werxler. To, čo im obom dávalo silu odhodlať sa skoro k nemožnému úteku z tábora smrti zo Osviečim, bola snaha zastaviť deportáciu Židov do koncentračných táborov, zachrániť tak životy mnohých ďalších ľudí. Po neskutočných 15 dňoch úteku, keď prešli niekoľko 100 kilometrov a dostali sa až na Slovensko, oznámili Židom v Žiline, čo sa deje s tými, ktorí boli odvlečení do koncentračných táborov. Žiaľ, spočiatku im neverili. Napokon na Slovensku im uverili. Ale oni išli ďalej, vedeli o tom, že z Maďarska sa chystá veľká deportácia Židov. Svedčili tam o tom, čo sa deje v Osviečime, ale žiaľ nepochodili. Napriek tomu,
že toto svedectvo podali tak jasne, tak zrozumiteľne. Z Maďarska odišlo do tábora smrti a zahynulo vyše 300 000 Židov, ktorí nemuseli zomrieť, keby členovia židovskej rady uverili týmto dvom svedkom a zastavili deportáciu. Rudolf Vrba a jeho priateľ Alfred Wertner sa aj napriek tomu stali hrdinovia, lebo ich svedectvo sa neskôr dostalo do celého sveta. Bolo vysielané rozhlasovou stanicou BBC a tak bolo zachránených ešte mnoho tisíc Židov pred istou smrťou. A teraz si môžeme uvedomiť, čo pre nás urobil Boží syn Ježiš Kristus. On prišiel z neba, aby nás vykúpil. Premohol zlého ducha, premohol hriech, premohol smrť, otvoril nám všetkým cestu do života večného, do nášho cieľa. Ale napriek tomu, napriek tejto jeho obeti, napriek tomu jasnému svedectvu živého Boha, koľko ľudia nechcú prijať túto radostnú zvesť a hynú vo svojich hriechoch, aj keď ich môžu vyznať vo sviatosti pokánia, keď ich môžu poľutovať a môže im byť odpustené. Ale človek je už taký, že často nikomu neverí. Chce sa sám presvedčiť, iba sám, či to je pravda, lenže často je to už neskoro. Mnoho ľudí vie všetko spochybniť a veselo si kráčajú v ústretí smrti, v ústretí svojej záchrany. Náš nebohý pán profesor Tadeusz túto pravdu o vykúpení človeka synom Božím ohlasoval ľuďom. Nie len homiliami, nie len prednáškami, ale celým svojim životom. Jeho žiarivý príklad horlivého a verného kňaza, profesora, ktorý si vedel zachovať svoju tvár aj počas veľkej životnej skúšky, zostane pre nás stále veľkým inšpiratívnym vzorom. Evangelium o dobrom pastierovi nás povzbudzuje, aby sme svojim životom nasledovali Ježiša Krista, dobrého pastiera. Ale povzbudzuje najmä nás kňazov, že máme stále pamätať na to, že sme sa stali Kristovi kňazmi. Že máme svojho veľkňaza Ježiša Krista spoznávať každý deň ako do hĺbky, aby sme zmýšľali ako on, aby sme rozprávali ako on, aby sme konali ako on, aby sme sa stali chrámami živého Boha, aby on v našom srdci kráľoval. A svätý apoštol Pavol v 2. liste Korinťanom toto tak jasne pripomína a Filipanom napísal: mene vždy je Kristus a zomrieť nie je zisk. A tieto slova môžeme naplno vzťahovať aj na nášho nebového profesora Tadeuša zase. Žil verne pre Krista, absolútne v neho veril a dôsledne podľa jeho príkladu žil. Dnešný deň všetci ďakujeme nebeskému Otcovi za nášho priateľa, nebojového pána profesora, kňaza Tadeuša. Že sme ho mohli poznať, že sme spolu s ním mohli prejsť kus pozemskej cesty. Ďakujeme za jeho žiarivý príklad, za jeho lásku a pravdu. Áno, pán profesor je už u Pána Boha, aby vydal počet zo svojho pozemského života. A všetci vieme, čo sme ho poznali, že má čo odovzdať Pánovi. Lebo talenty, ktoré od neho dostal, Boha to rozvinul a znásobil a zostal verný až do konca. Začal som spomienkou na oslavu jeho 70. A tým chcem aj zakončiť. Vtedy sa veľmi tešil každému, kto ho prišiel pozdraviť a k tomu žičil dobro a zdravie. Chvála Bohu, bol nás tam dosť veľa. Dnes nás je tu oveľa viac.
A žičíme mu spravodlivú odmenu u Pána a večnú radosť s ním. A tiež ho prosme, aby sa za nás putujúcich po tejto zemi prihováral, aby sme sa s ním raz všetci mohli stretnúť na hostine v dome nášho nebeského Otca. Vám zaplať.